Šikmá veža v Pize je jednou z najznámejších pamiatok v Taliansku. Tento toskánsky skvost patrí medzi poklady sveta. Ak sa z nej chcete pozrieť na okolitú krajinu, treba si lístky zakúpiť dopredu, ale predovšetkým treba mať dobrý žalúdok. Je obkolesená starými mestskými hradbami. História tohto skvostu sa začala v 12. storočí, no keď stavba dosiahla tretie poschodie a výšku asi 11 metrov, stalo sa to, čo nikto nepredpokladal. Naklonila sa na stranu o rovných 15 cm. Stavali ju na vysušenej rieke. Podložie je nestabilné, pretože sme blízko mora. To znamená, že je to jednoznačne staviteľská chyba, nie dobrovoľný náklon. Architekt Pisano z toho musel byť poriadne na nervy. Chcel to napraviť, no nepodarilo sa mu to. Keďže sa bála, aby stavba nepadla, ďalšie poschodia už nestával. Je to úžasné, vypadá nádherne, krásne. Šikmú väžu preslávil aj fyzik Galileo Galilei. Práve tu robil merania a štúdie o gravitácii a voľnom páde. Nahoře sme ešte nebyli, asi by mi to nedialo dobře na žalúdek, to naklonení. Keďže pod väžou je mäkké podložie, sklon sa stáročiami zväčšoval a koncom 20. storočia to už bolo úctyhodných 4,5 metra. Zakročila talianska vláda v roku 1999 väžu uzavrela a zvolala sympózium na jej záchranu. Rusi napríklad navrhovali odrezať základňu, Japonci chceli rozobrať celú väžu a postaviť na novo. Číňania prišli s politickým názvom vybudovať dvojičku, ktorá by podopierala pôvodnú väžu. Našťastie zvíťazil zdravý rozum. Na jednu stranu nainštalovali 800 tón olovených dosiek ako protizávažie. Sa začalo s vysávaním a s odsávaním piesku z podložia, čím sa spevnili aj podklady, na ktorých stojí väža. Aj keď architekt Pisano, ktorý začal túto väžu stavať, si ju rozhodne takto nepredstavoval, určite nečakal, že bude jednou z najnavštevovanejších pamiatok v Taliansku. Stala sa atrakciou, ktorá sem dokáže prilákať každoročne milióny turistov. Marianu Ihazi a Danica Kleinová, Televízia Markíza.